Pekný deň z podcastu 24, kdekoľvek a kedykoľvek nás počúvate alebo pozeráte. Moje meno je Jana Šebeňová a veľmi sa teším, že dnes prijal pozvanie ultrabežec Peter Fraňo, ktorý sa nedávno vrátil z jedného z najprestížnejších a asi aj najnáročnejších ultrabehových pretekov, Ultra Trail du Mont Blanc. Peťo, vitaj. Ahoj, ďakujem. A treba povedať, že ty si sa vrátil s obrovským úspechom. Na týchto pretekoch si skončil na druhom mieste. Odbehol si vyše 100 kilometrov za necelých 10,5 hodiny. Presnejšie 10 hodín 27 minút, lebo tam sa asi počíta každá minúta. Tak začneme tak nevšedne od konca. Aké boli tvoje pocity, keď si dobehol? V cieli ťa vítal víťaz, Američan Hayden Hawks sa volá, ktorý bol len 7 minút rýchlejší ako ty, čo je pri takej veľkej vzdialenosti naozaj málo. Aké to bolo pre teba? No, pre mňa to bolo také, že som sa tešil do cieľa, bol som smedný, hladný a tak nejaká tá eufória prišla až neskôr, čiže ako konečne som si chcel sadnúť a už nebežať. Čiže, tak. Riešil si primárne potreby, až potom prišla tá radosť z toho. A teda je to samozrejme famózny úspech, ku ktorému ti gratulujeme, ale u teba je to o niečo špeciálnejšie aj v tom, že ty si bežal medzi oveľa skúsenejšími bežcami, keď to tak môžeme povedať, že toto nemáš za sebou až tak veľa takýchto pretekov a hneď si skončil druhý. A čo je ešte veľmi zaujímavé, že ty si to dal ako darček k ukončeniu vysokoškolského štúdia, že týždeň predtým si zoštátnicoval, čiže si sa asi pripravoval paralelne na štátnice aj na tento beh. Ako to u teba prebiehalo, celá tá príprava? Áno, bol som vlastne 4 týždne na sústredení pred týmito pretekmi, kde som mal čas aj na štúdium, ale popravde viac som dával tomu tréningu ako tej škole. A hej, som rád, že vyšli obidve veci. Čiže z jedným mám pokoj a z druhého mám radosť z toho výsledku. Vyštudoval si telovýchovu a šport v Banskej Bystrici, hej? A teda 4 týždne. Pripravoval si sa asi aj dlhšie, nie? Či boli to jasné, len tie 4 týždne? Nie. Jasné, to je dlhodobá príprava, ale bol som 4 týždne na sústredení, z toho 3 týždne v mieste toho preteku, čo je vo Francúzsku v Chamonix. A tak, myslím si, že to bola len tá záverečná príprava, ale jasné, predchádzalo tomu hneď niekoľko rokov. Ako sa prihlasuje na tieto preteky? Môže tam ísť hoci kto, alebo musíš niečo splňať? Musíš sa nejak kvalifikovať? Tento pretek je ako keby finále jednej série UTMB, čiže Ultra Trail du Mont Blanc, a každý, čo sa tam chce zúčastniť, tak musím odbehnúť nejaký z ich kvalifikačných pretekov, ktorých je po celom svete, teraz neviem, možno 40-50. A každý, čo to odbehne, získa tzv. Kameň, ktorý potom dáva do tej lotérie na toto finále, lebo tam je niekoľkonásobne väčší záujem, ako je kapacita, či kvôli tomu. Ale ja som mal nejakú takú miestenku vďaka lepším výkonom, takže som nemusel čakať na lotériu a vedel som, že tam pôjdem. Čiže niekto má miestenku a niekto čaká, či ho má ten kamienok a čaká, či ho vyžrebujú, hej? Presne tak, ako tí dobrí majú miestenku vďaka výkonu, lebo oni tam chcú mať tých kvalitných bežcov, ale ako to gro tých štartujúcich tvoria hobby bežci, ktorí chcú stihnúť limit a tí potrebujú mať šťastie v lotérii. Aký je tam limit? Časový? Pre teba to asi nie je podstatné, lebo ty si ďaleko pod tým limitom. Nejakých možno 30 hodín, 28. A koľko ľudí sa tam dostane? Aká je tá kapacita? Myslím, že tento rok štartovalo okolo 2300 ľudí, dokončilo okolo 1600. Z toho niektorí asi neštartovali, čo tam boli prihlásení, ale boli zranení alebo niečo také. A štartuje sa na etapy? Asi nejde, že 2000 ľudí v kúse, nie? Štartuje sa vo vlnách, teraz neviem v koľkých. Ja som bol v tej prvej, čiže my sme štartovali o 9:00 a potom viem, že 9:15 bol nejaký štart, asi 9:30, možno v troch vlnách to bolo. Ja budem rada, keď nás tak zobereš na tie preteky, keď sa tam tak vrátiš, že mňa veľmi zaujíma, ako to celé prebieha. Teda odštartuje sa, ty máš v hlave, že teraz idem 100 kilometrov. Ako si rozložíš síly, ako máš taktiku, ako to celé prežívaš počas toho behu, počas toho výkonu? V prvom rade nechcem mať v hlave, že bežím 100 kilometrov, lebo to by som nedával hneď od začiatku, to ide hrozne pomaly. Čiže tú trať si rozdelím na nejaké kratšie úseky. Tam bolo 7 občerstvovacích staníc, kde si môžem doplniť vodu, jedlo. Z toho 3 boli, kde môžem mať vlastný support, čiže svojich ľudí, ktorí mi dajú moje veci.
A ono to je vždy logicky, že je nejaký kopec, potom sa ide dole, väčšinou tie občerstvovačky sú v dolinách, čiže sa to rozdelí na nejakých takých 7 úsekov v tomto prípade a potom mi to rýchlejšie ubieha. Čiže v hlave máš vždy ten jeden úsek, ktorý máš teraz pred sebou. Áno, viem, že najbližšie budeme, neviem, hodinu a pol, dve hodiny niekde sám, hej, na kopec dole a potom znova si môžem doplniť vodu, čiže aj som tak nabalený, aby som zvládol ten úsek a potom znova. A bežíš celý čas? Nie, tam je prevýšenie 6000 metrov do kopy, takže sú aj úseky, kde sa kráča. A ten čas tých 10,5 hodiny je aj s tým občerstvovačkami, kde stojí, že to je celé, hej, že to sa asi tak meria. Jasne, to je na každom, to je štart cieľ a čo človek robí medzi tým, ako keď je ten limit 30 hodín, niektorí tam aj spia a tak ďalej, ako každý ako si spraví. A ty si teraz som zaujímavá, čo som sa ťa chcela vtať. Ty si tam bežal, aha, toto, že určite máš aj nejaké krízy, lebo tých 10,5 hodiny sa asi nedá bez toho a tých 100 kilometrov. Ako si to zvládal? Aké boli tie krízy a ako si ich prekonal? Krízy sú stále, ale teraz boli také menšie a viac menej všetky, ktoré už som predtým zažil, že či už som bol niekde smedný, alebo som mal menej energie, teplo bolo a tak ďalej. Čiže som vedel cca, ako s tým bojovať a nejaké výrazné krízy teraz neboli. Neboli, takže si to dal. Ty to hovoríš, ako keby to bola taká brnkačka, ale teda je to obdivuhodný výkon. Ako sa tam orientuje, lebo ty si to dal asi celé za svetla, keďže si išiel 10,5 hodiny, ale keď to ľudia idú aj 30 hodín, tak idú potom s čelovkami, alebo ako je to tam? Áno, je tam povinná výbava, kde aj ja som mal dve čelové lampy a k tomu náhradný zdroj ešte. Čiže ako tú noc, aby som prežil v prípade, že by som musel bežať. Ale tá trať je značená. Máme GPX predtým, čiže mám to v hodinkách. A tam je dosť náročné zablúdiť. Ako tam, to je značené, dobre. Je to teda Ultra Trail du Mont Blanc, čo znamená, že ste teda pod Mont Blancom. Ako vyzerá tá trasa? Vy ste išli z Talianska do Francúzska? Áno, my sme štartovali v Taliansku, v Courmayeuri a bežali sme viac menej do Švajčiarska a tou stranou naspäť do Chamonix, kde bol v Francúzsku. Mont Blanc má skoro 5000 metrov a vy ste v akej výške? Ako bežíte tam? Najvyšší bod je nejakých 2500 a tie doliny sú možno nejakých 1000, čiže od 1000 do 2,5. Ja som si ale čítala, že sú rôzne dĺžky tých pretekov, niekde píšu až 166, ty si bol tých 101, ono je to nejak rozdelené na nejaké úseky, alebo ako to je? Áno, toto je ako keby to finále tej série a sú tam tri preteky, jeden má 55 kilometrov, jeden 100 a najdlhší je tých 160, čo je v podstate celý okruh okolo toho masívu Mont Blancu. A viac menej áno, každý ten bežec si nájde tú svoju disciplínu z týchto troch, ktorý chce súťažiť. Aj povieme pre ľudí, čo nie sú úplne v ultrabežeckej komunite, že je to asi ako keď cyklista ide na Tour de France, že keď takýto bežec ako ty ide na tento ultrabeh, takže je to fantastické. Boli tam aj iní Slováci a tiež mali veľmi pekné umiestnenia. Ako to funguje v tej vašej komunite? Išli ste tam spolu, pomáhate si, povzbudzujete sa, alebo cítiš tam aj nejakú rivalitu? Ono toto je komerčné, to znamená, že viacej tam ide o tie značky a o tých sponzorov. Mám nejakého sponzora, takže viac menej on zabezpečoval celé to ubytovanie a tak ďalej. Čiže tam prezentujeme tú značku, ani nie tak tú národnosť. Mm-hmm. Aj keď jasné, každý si potom pozrie tú vlajku, ale skôr je to o tých značkách, že kto za akú značku beží a ako skončí, ale jasné, registroval som aj ostatných Slovákov, aj ich výkony. A ako vnímajú Slovákov ostatné krajiny alebo organizátori takýchto pretekov, že sme nejakí takí veľkí bojovníci, alebo čo sa o nás tak hovorí v tej komunite? To ja neviem, ja bežím, ale tak Francúzi asi majú radi Slovákov, tak Sagan je veľmi populárny vďaka Tour de France, čiže aj moje meno Peter vedeli vyslovať vďaka nemu. Ti vydlaždil cestičku. No, vďaka. Ale tak napríklad tí Američania, čo som s nimi dobehol, tak ten tretí, hneď keď som prišiel, tak pozeral vlajku, nevedel ani čo to je, lebo na štartovom čísle sme to mali. Tak takým to musím vysvetľovať, no, kde je Slovensko. Bolo to teda v horách? Aké tam bolo počasie? Bola tam zima, alebo práve, že ste v takom teplom počasí bežali? Bolo dosť teplo, bolo to koniec augusta, ale
ale bolo dosť extrémne teplo na tú výšku. Tebe to vyhovuje, či máš radšej chladnejšie? Ako mal som z toho rešpekt, nemusím úplne veľké teplo, tak bývam na Slovensku, máme sneh v zime a tak ďalej, ale teraz som to celkom zvládol. A súčasťou toho behu a teda toho víťazstva tvojho je aj nejaká cena. Ty si bol u nás v štúdiu Ranných novín, kde si tak naznačil, že tá cena išla opačným smerom než ty. Čo to znamená a prečo ju ešte nemáš? No, cenu som dal kamarátovi, ktorý išiel rovno domov a ja som išiel na dovolenku stade si oddychnúť a ešte sme sa nestretli, takže ešte to je niekde. A akú cenu si dostal? Bola tam nejaká soška, nejaký kameň. Pozriem, keď to dostanem. Je veľmi sympatická tvoja skromnosť. Ty si začal s behom, nepoviem, že neskoro, ale teda ako 18-ročný a teraz skončíš vysokú školu, čiže za taký pomerne krátky čas si sa dostal medzi svetovú špičku. Koľko už máš za sebou takýchto pretekov a aké máš predošlé úspechy? No, krátky úspech, ale za 10 rokov som aj študoval, takže to bol dlhý úsek. Čo sa týka takýchto vzdialeností, tak tretíkrát som sa zúčastnil tohto preteku a to bola vlastne aj moja iba tretia stovka. Čiže dovtedy, alebo doteraz behávam len také kratšie. A čo znamená kratšie? Rôzne, ako začínal som behy do vrchu, čo malo 5 kilometrov, aj atletické preteky, ako majstrovstva Slovenska v krose a tak ďalej, čiže 10 kilometrov, 20, 30. A čím som starší, tak tým tie vzdialenosti nejak predlžujem. Aké si mal úspechy na tých predošlých dvoch stovkách? Tam si sa tiež pekne umiestnil. Tam som bol 5. a 7. A čo tomu predchádzalo tvojmu rozhodnutiu behať? Lebo v 18. dovtedy si asi tiež nejako športoval, nie? Predpokladám, že si nesedel len tak na gauči. No ja som hrával futbal do 18. A potom, keď som skončil, tak zrazu bolo čas, času viac. Ale mal som proste nejakú potrebu sa hýbať. A tým, že som z Brezna, spod Nízkych Tatier a bol som vedený k horám a tak ďalej, tak som začal v zime robiť ski alpinizmus, lebo som nemal na ski pas, tak som tak šlapal sám. A potom v lete nebolo čo, tak ten beh bol taký jednoduchý na to. A potom človek spadne do tej komunity a zistí, že behajú sa aj dlhšie vzdialenosti. Zistil som, že mi to asi ide viac ako ten ski alpinizmus, no tak sa to tak nejak už same vyprofilovalo. A čo ti prinieslo toto víťazstvo? Už sa ti ozývajú nejakí ďalší sponzori? Dostávaš nejaké ponuky? Alebo ako to vyzerá teraz? Mal si teda aj regeneračnú fázu? Bol si na dovolenke? No, dovolenka bola a neviem, ako všetci mi vravia, že sa niečo zmení, že to je veľký úspech. Zatiaľ ja si to nejak nepripúšťam. Ani ešte sú len 2 týždne odtedy, takže asi musím tomu nechať čas, aby som potom povedal, čo sa zmenilo. A čo plánuješ? Ty si teda ukončil školu, čiže túto časť máš za sebou, už ideš na takú viac profesnú dráhu. Aké máš také profesné plány teraz? Čomu sa venuješ ešte okrem toho, že ultra beháš? Tak tým, že som vyštudoval telovýchovu, tak ja som nikdy nemal nejakého bežeckého trénera. Som sám sa trénoval a som to chcel aj študovať, tak teraz viac menej aj ponúkam tie svoje trénerské služby ďalej, kto má záujem. A neviem, dúfam, že s tým behom vydržím ešte dosť dlho. Treduješ individuálne ľudí? Áno. Kto má záujem primárne väčšinou tí bežci v horách, tak ma oslovia a nejak sa vždy spojíme. Ty si spomínal, že trénoval si sám seba, čiže na všetky tieto veľké preteky si nemal žiadneho trénera? Išiel si vlastne úplne len podľa seba? Ako toto je pomerne mladý šport, že nebola na to nejaká metodika a tak ďalej. A som si povedal, že nebudem veriť niekomu, čo to nevie, že radšej to budem sám študovať. A veľa vecí bolo ako pokus omyl, že veľakrát som sa popálil. A práve aj preto som sa potom rozhodol, že OK, ponúknem tie svoje služby ďalej, aby tí ľudia opäť nerobili tie isté chyby, čo ja. Na ktorých si sa potom naučil. A ako to vyzerá, keď bežíš taký dlhý beh? Na čo pri tom myslíš? Hovorí sa, že je to také veľké čistenie hlavy. Aké je to pre teba? Ako v tých samotných pretekoch úplne ideálne, myslím len na tie nasledujúce možno kroky alebo nejak pol hodinu dopredu, aby som vedel, že čo ma čaká, kedy sa napijem, najem a tak ďalej. Ale v tých tréningoch je viac času na premyšľanie, lebo tam je človek sám, je tam ticho, tak si preberie rôzne témy. Aj si predbiehal ľudí na tomto
veľa si ich obiehal, alebo ako to bolo potom, ako si odštartoval? Ako odštartoval som celkom vpredu, bol som v tej prednej skupinke, potom cez obed som kus zvolnil, čiže som sa prepadol na možno 10. 15. miesto a potom opäť som obiehal, čiže tam vpredu sa to tak miešalo. Aj sa nejako povzbudzujete počas toho, keď sa obiehate alebo komunikujete navzájom, alebo ide si každý sám? Ako kto? Ako už väčšinou sa tam poznáme, tak keď sa poznáme, tak aspoň nejaké také ahoj ako. A potom, keď je niekto, že vidím, že krýva alebo má nejaké problémy, tak jasne, keď ho obieham, sa opýtam, či je v poriadku, či niečo nepotrebuje. Ale nejaké dlhé komunikácie tam nie sú. Ty si spomínal, že na tých občerstvovačkách na troch ťa čakajú aj tvoji vlastní ľudia. Je to aj tak, že si napríklad meníš tenisky alebo takéto veci, alebo ideš stále v tých istých, alebo v čom ti oni pomáhajú? Ako jednak tam môže mať to svoje jedlo a pitie, čiže nemusím sa spoliehať, čo je na občerstvovacích staniciach, že tam je väčšinou nejaká kola, nejaký jontový nápoj, ktorý nepoznám, čiže tu nám môže mať to svoje, čo mám odskúšané. A áno, teraz som menil aj tenisky, aj ponožky, som mal otlaky, vždy to mám v zálohe, ale málo kto to mení, hlavne ako z tých vpredu ľudí. A čo bolo pre teba také najťažšie? Ty si povedal, že si to dal bez kríz, alebo takmer bez kríz, čo je také neuveriteľné, ale hovoríš, že otlaky boli, asi aj nejaká bolesť. Čo ťa tak možno negatívne prekvapilo? Ako do otlaky a takéto, že to bolí, jasne 10 hodín asi vždy bude kus bolieť, takže to je v pohode. Ale vravím, ako bežal som za tretíkrát, čiže už som vedel ceca, ako by to mohlo vyzerať a asi ani veľká kríza nemohla byť, keď som bol druhý. Že A mám aj takú intimnú otázku, ako je to s toaletami, že asi za ten čas človek aj potrebuje ísť. To tam máte v rámci tých občerstvovačiek, alebo ako to je? Myslím, že tam niečo je, ale popravde, ty si to nevyužil? Ja som nikdy... Všetko si vypotil? Všetko som vypotil a strebal. Hej. A čo je najtežšie a čo je také najľahšie, že čo ťa tak motivuje stále behať, alebo čo ti v tom prináša takú tú radosť? Akože počas preteku? No keď máš takú dlhú trasu zabehnúť, musíš sa nejak motivovať. No jasné, ako na pre tú hlavu je úplne skvelé, keď človek niekoho obieha. To znamená, aj preto som ako keby sa chcel prepadnúť kus hlbšie v tej polke. Je tam taká súťaživosť? Potom som proste len pozeral pred seba, nie za seba, že kto ma dobieha, ale aby som bol ja ten, čo dobieha. Aj ťa niekto obehol? Viac menej v druhej polovici už nie. Mm-hmm. Tam, áno, ja som kus zvolnil, čiže som sa prepadol a potom už po tých 5-6 hodinách už ten mozog je taký otupený a vtedy to ako pridá, keď vidím niekoho pred sebou, ako nevládze a chcem ho dobehnúť. Takže to je také príjemné vtedy. Mm-hmm. Boli ste pod Mont Blancom v krásnom kraji, krásnom kopci. Stíhaš si za ten čas aj užívať tie výhľady a to prostredie, v ktorom si? Vidíš tam aj nejakých, ja neviem, nejaké zvieratá, alebo to tam vôbec nie je? Vôbec. Ja fakt neviem, kde sme. Ako bol som tam na sústredení, čiže som si to pozrel, aké to je pekné, ale počas toho preteku pozeraš len pod tam nohy? Nie je priestor na pozeranie ako pod nohy. Pomedzi nejaké stáda kráv sme bežali. To sú jediné zvieratá, čo som videl. A ako prebieha to sústredenie? Si hovoril, že je to 4 týždne, počas toho si sa aj učil. Aký tam máte režim? Ako ja som tam bol sám a taký režim bol iba spať, jesť, trénovať. A pomedzi to si sa učiť. Ty sám nariadil, že to nebolo nejaké... Nie, to nebolo organizované. Ako ja sám mám niečo vyskúšané, čo mi funguje a tak som šiel. Vieš si tú disciplínu tak sám naordinovať? Máš to tak v sebe? S týmto som nemal problém nikde. A potreboval si tam aj nejakú aklimatizáciu, keďže to bolo v takej výške? Či to si mal vlastne v rámci toho sústredenia? Aj v rámci sústredenia, ale viac menej ako aj doma sa pohybujem do 2000. Tam bolo 2,5, čiže to nebol až taký extrém, že by som potreboval aklimatizáciu. Ako trénuješ doma? Ako vyzerá taký tvoj životný štýl? Ako tým behom ty žiješ? No, tak si tak pobehujem za domom. Cestný bicykel, zimeský alpinizmus. No a tak. Teraz odtiaľ to bežíš? Dobre zna? Nie, to je ďaleko a je to po rovine. Tak to ťa až tak nebaví. Peťo, ďakujeme ti veľmi pekne, že si prišiel, že si nám o tom všetkom porozprával. Musím povedať, že si extrémne skromný, ale to, čo si dosiahol a asi ešte budeš dosahovať, je úžasné. Takže ti k tomu gratulujem a myslím si, že je to pre mnohých aj inšpiratívne. Takže ďakujeme, že si tu s nami bol.
Ďakujem aj za pozvanie. A dúfam, že aj vy ste si z tohto rozhovoru vzali niečo motivačné. Je to nielen pre športovcov ale bežcov, alebo bežcov, ale je to asi pre každého človeka vedieť, že takéto niečo sa dá zvládnuť veľmi pekné. Takže počúvali ste podcast 24 s Petrom Fraňom, ultrabežcom, ktorý vyhral druhé miesto na pretekoch Ultra Trail du Mont Blanc.